Bude veľmi rozviaľ, keď pôjdete na môj kanál, dáte tam komentár, odber a like a môžeme ísť na video. Čaute všetci, vítam vás z ďalšieho videa, no môjho starého prvého videa a dneska si poviem, že prečo som nenatáčal videa, aké to pre mňa bolo, čo sa zmenilo a kedy budú videa, takže môžeme ísť na to. Takže, ako prvé, prečo som nenatáčal videa? Poznáte ten pocit, kedy proste vyhoriete, proste väčšina youtuberov, no stalo sa to veľmi veľa youtuberom, proste vyhoreli. Stalo sa to aj mne, proste jeden deň som si povedal, poďme točiť video. Akože malinká chybinka. A pôjdem to natočiť zajtra znova. Ďalší deň, zajtra. Ďalší deň, zajtra. A tak ďalej, a tak ďalej. A proste vôbec sa mi do toho nechcelo. Potom som na to vykašľal a proste pokúšal som natočiť, ale proste sa mi to nepodarilo. Aj toto video už točím asi na 10. raz. Takže, dobré. Ďalšia vec. Kedy budú videa? Videa budú každú stredu. Teraz to vychádza v nedeľu, ale ďalšie video bude v stredu. Takže v stredu, ďalšia streda, ďalšie video. Ďalšia streda, ďalšie video. A ďalšia vec. Zmenilo sa to, že som starší, inteligentnejší, som krásnejší. Tak určite. Mám vyvinutý zmysel. Tak určite. Aké to pre mňa bolo? Bolo to pre mňa úľava, normálne. To normálne. Konečne som mal pokoj. No proste, počkaj čo. Dobrý ľudia, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, zvonček a čaute.